Zaplatili ste za zelenú strechu a to, čo ste dostali, vás šokuje? Tak teraz vám ukážem najčastejší dôvod, prečo zelené strechy vyschýnajú. Boli sme požiadaní o audit zelenej strechy, ktorá má zhruba 500 m2. To, čo je hlavným problémom na streche, je rozchodník. Typická rastlina, ktorá na strechách funguje, avšak ten, ktorý tu použili, vykapáva. Je to Sedum hispanicum. Prečo je Sedum hispanicum nevhodný pre zelené strechy? Sedum hispanicum je dvojročná rastlina. Niekde sa im darí, ale na strechách sa ukazuje, že je veľmi nevyspytateľná a riziková. Problémom je najmä vlhké obdobie počas zím, ktoré nastáva a Sedum hispanicum nám vyhníva. Následne ho napadnú hubovité ochorenia a úplne vysychá a obnovenie strechy je takmer nemožné. Hispanicum je veľmi expanzívna rastlina. Na koberci by ste mali mať 5 až 8 druhov rôznych typov rozchodníkov. Avšak Sedum je expanzívny a prerastie ostatné druhy. A keď dôjde k nejakému kritickému okamžiku, že niektorému druhu sa nedarí, to druhé by ho malo nahradiť. Je to preto, lebo zaberá veľkú časť koberca, väčšinou až 90 alebo vyše 90% plochy. To znamená, že ostatné druhy tam nemajú adekvátne zastúpenie pri kritických podmienkach. Môžeme to aj vidieť na streche, keď sa pozrieme, vidíme, že to, čo prežilo, je niekoľko iných druhov a ten podiel zastúpenia je veľmi nízky na to, aby sa strecha dokázala úplne obnoviť. Pri detailnom pohľade môžeme vidieť, že Sedum je úplne suché a rozpadáva sa na prach. Z tohto nedokážeme znovu tú zelenú strechu vzkriesiť. Na tejto streche vám ukážem aj iné nedostatky alebo estetické také vady. Pri obsypávaní prestupov sa používa takýto riečný štrk. Avšak to, čo sa nepoužíva, sú takéto nopové fólie, ktoré sa používajú väčšinou na steny. A vidíte, že to nie je ani estetické a nespĺňa to ani žiadnu zásadnú funkciu. Ďalším nedostatkom, ktorý na tejto streche vidíme, je chýbajúce štrkové pásy. Strecha je plochou dosť veľká na to, aby tie štrkové pásy sme tu dali minimálne teda v tej šírke 30 cm. A čo by si mal zobrať z toho investor? Nie je každá strecha, ktorá vykape, je hneď zahodená investícia a neznamená to, že to nemôžete reklamovať. Najmä v prípade, kedy realizátori alebo výrobcovia nechcú priznať chybu, že používajú nesprávne rastliny na zelenú strechu. Ak máte pochybnosti o kvalite vašej zelenej strechy a niečo sa vám nezdá, ozvite sa nám. Urobíme vám audit a odborné posúdenie a pokúsime sa, aby vaše prostriedky neboli stratené.